Počúvaj, CS:GO je teraz v takom stave, že sa to miestami absolútne nedá hrať. Ten feeling, keď zapneš CS:GO a po pár kolách to máš chuť úplne vypnúť. Chápem, cheatery sú úplne všade, v každej hre, ale v poslednej dobe Counter-Strike je na tom tak extrémne zle, že to je až neskutočné. Zapneš Premiér a keď si vo vyššom ele, tak reálne dáš si matchmaking, jeden v pohode, dáš si druhý matchmaking a zrazu je všetko na piču, no dostávaš len hlavy kvôli tomu, že tam je nejaký hajzel, čo používa cheaty. O cheatroch by sme sa tu mohli rozprávať hodiny, to je úplne jedno, ok? Ale teraz ďalšia halus, čo pridali, je reload systém. Nový reload systém je update, ktorý si absolútne nikto nepýtal. Reálne, nepoznám človeka, ktorý by si povedal, vieš čo by CS:GO potrebovalo? Horší reload. Na takúto srandu si dokážeš zvyknúť celkom rýchlo, lebo nie je to taký big deal, ako som hovoril v minulom videu, ale na čo? Reálne mohli tam pridať toľko nových updateov, proste mohli tam pridať mapy, kde je cache, kde je cobblestone. Prečo dostávame takéto zmeny, keď ich absolútne nikto nepýta? Ako ďalšiu srandu tu máme economy aka trading systém. CS:GO má jednu z najväčších herných ekonomík vôbec, skiny, trade market a také srandy, ok? To je polovica v podstate celej tej hry. A Valve si povie, že po trade si 7 dní nič nevymeníš. Akože chápem, ochrana proti skémom a tak, ale zároveň to brutálne spomaluje celý trading. A ako ďalšiu vec tu máme budúcnosť case systému. Jedna vec, o ktorej sa teraz brutálne moc hovorí, Nemecko. V Nemecku už majú obmedzenia ohľadom otvárania caseok a keď sa pozrieš na Európsku úniu, tak je dosť možné, že to budú regulovať aj u nás. Je možné, že proste CS:GO bez case systému, ako ho poznáme, už proste nebude. Je to tak brutálne malá zmena, ale v podstate ti to zmení celú hru. A na záver, CS:GO bolo vždycky o skille. O tom, že si lepší a proste vyhráš. Ale teraz cheatery, divné zmeny, zásahy do ekonomiky a výsledok je taký, že namiesto toho, aby si užil tú hru, tak ťa to len naserie. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si dokúkal toto video až do konca. Nezabudni dať odber, veľmi mi s tým pomôžeš a pa.